Ktoré prasa si po sebe akože nespláchlo? Si normálna? Koľko je hodín? Daj pokoj a spí ešte. No nie, ja sa potrebujem namaľovať. Ja som vedela, že vy všetky žijete v práveku, ale ani spláchnuť si po sebe neviete? Akože halo? Však iba ty si tu bola. My sme boli celú noc. Preč? No veď tak, ja dobre viem, kde ste boli, však hádam ste si to užili. Tak nevrieskaj, netrieskaj a nechaj nás ešte spať. Ako by nám bolo parádne, keby nás tá učiteľka inak rozdelí však. Tak nech sa ti páči. Kľudne sa zbal, choď si ku tým svojim poskokom a čau. Nikto ťa tu nedrží. By som nemusela, tak sa tu ani nevybalím. To koľko je hodín? Veď ja som zaspala. Jau, a nejak ma boli hlava. Dievčatá, vstávame. O 15 minút raňajky. Zatiaľ si to tu spracte. Ešte nie. Ešte aspoň pol hodinku. No vidíte, aké sú? Mali by si brať príklad zo mňa. No, hlavne, že si vymalovaná ako kraslica. To beriem od vás ako kompliment. Poprezliekajte sa z pyžama a nech ste čo najskôr dole. Všetky. Ja už som oblečená. Ty si v škole v prírode a nie v bordeli, Nikola. Kde máš kraťase alebo nejaké nohavice alebo čo? A to... Daj si to z tej tváre dole, lebo pôjdeš hneď domov. Však mám kráťasé. Pod tým tričkom to vyzerá, že tam nič nemáš. Okamžite sa prezleč. Babi, ale v noci bola riadna sranda. Ani nehovor. Dúfam, že nás chalani zavolajú aj dnes. Vidíš, Niky? Čo si nedošla? Inak ako hrali sme aj pravdu a odvahu. To bolo niečo. Mala som dôležitejšie veci na robote. Aha, takto. Čaute, babi. Jej, ahoj Peťko. Veronika, babi, strašne som si to včera s vami užil. Tak a dosť. Toto počúvať isto nemienim. Je čo zase? Vieš, aká je náladová? Toto prežívame od včera. No, tak to vám absolútne nezávidím. Kľudne ti ho požičiame. Nie? Ďakujem. Sťahujem sa ku vám. No to by bolo úplne super. Ale čo na to povie triedna? Už ma absolútne nezaujíma, čo na to Milena povie. To sa budeme tri tlačiť v jednej manželskej posteli. A čo také vlastne sa stalo tento raz? Peťo si všíma iba ich? Ja ako keby som pri tom stole ani nebola. Ale prosím ťa, to isté iba preto, aby po tebe nečumel. No, aby si to žiadna z nich nevšimla. No veď ako mne je jasné, ale aj tak sa tej chudery musím zbaviť. A ako? Naposledy, keď sme to chceli spraviť, tak skončila aj s tými ďalšími dvomi u nich na izbe. Ubohé, ale účinné. Ja mám jeden parádny nápad. Aký? Sledujte a učte sa. Pani učiteľka, ja by som vám chcela niečo oznámiť. Pani učiteľka, ja vám musím teraz okamžite niečo dôležité povedať. Je to moc dôležité. Neskutočne. Nepočká to, kým neskončia raňajky? Nepočkaj, je to urgent. Som samé ucho, Nikolka. Viete to s tou farbou, ako máme my tri rovnaké vlasy? Túto tému sme už, myslím, uzavreli, Nikolka. Nie náhodou? No, ale ja sa vám musím s niečím priznať. Už si sa priznala, nie? No a to je ten problém. Pravdou je, že za tým všetkým je Verona. Ako to myslíš, že za tým všetkým je Veronika? No, veď je to úplne jasné. Nútila ma zhodiť to na seba. Ale to mi k nej nepasuje. Prečo by som vás klamala? Veď dobre viete, že sa vašich trestov nebojím a vie to aj ona. Vidíš, Nikolka, ale to je pravda. No toto. Tak ako takéto niečo by som od nej nikdy v živote nečakala. Vidíte, aká je? Vydierala ma. Nútila ma, že nech to vyzerá, že som to spravila ja. A pritom, keby som to spravila ja, tak by som dala nejakú pestrejšiu farbu, nemyslíte? No ďakujem, že si mi to povedala. Hneď si to s ňou aj idem vybaviť. Potešenie je na mojej strane. Verona, okamžite sa s tebou potrebujem o niečom porozprávať. O čom zistila, o čom by nemala vedieť? No to ja neviem, ale držím palce. Áno, pani učiteľka?
To čo má znamená to s tými vlasmi? Nevysvetlila vám to Nikola už náhodou? No, práve že vysvetlila. Ale až teraz. Nerozumiem. Však sa mi priznala, že ty si ju do všetkého prinútila. Mne sa to akože už od začiatku nejako nezdalo. To je akože veríte? No nesnaž sa vyhovoriť. Ako trest budeš teraz celý deň na izbe. Ale... Žiadne také. Pani učiteľka, ale to nie je fér. Veronika nič nespravila. Prestaň, Peťko, lebo ešte aj ty budeš mať trest. Prečo sa jej stále zastáva? Konečne došlo jedlo, babi. Ani mi nehovor. Keďže ja som celé raňajky riešila to, ako zničiť Verone zvyšok týždňa, tak ja som akože vôbec neraňajkovala, takže... Ale ten kebab som ako dosť potrebovala. Veď tu nevedia vôbec variť. To čo máte? Si slepá, alebo čo? To vám triedna dovolila si objednať? Čo ty zastaráš? Za to, čo ste spravili Veronike, vás budeme do konca školy v prírode bonzovať. Všetky 3. Veronike? A to, čo ona spravila, je v poriadku, akože, hej? Ty si chorá, fakt. Pani učiteľka, kedy ste nám dovolili si objednať jedlo? No nedovolila som vám. To čo máte vy 3? Moje peniaze, moje jedlo, môj problém. No, v každom prípade to schovajte, pretože sa ideme učiť. Toto nie je dovolenka. Čo sa ideme?